čísla. Trošku aj vetor na to kontroluje. OK, všetko vyzerali v poriadku, takže všetci si tu príde pre veľký aplauz. Určite bude veľký. Gypsy James! Skúsia dohodnúť s otcom, že ktorý by to mohol znáť prvý. No, že vy, Johnny? Takže Johnny. Čo je? Problém? Zase nejaký problém. Moment. Zase nejaký problém? Počuj, ale motor nie je vzadu, motor je vpredu. Motor si? Ale jak môže motor klepať, keď motor je vpredu? Prosím ťa, otvor mi ten kufor, to nemôže motor klepať v žiadnom prípade. Čo si sa zbavil? Otvor to, kde sa to otvorá? No jasné! Vidíte, toto hovorím, že od toho sa nedá nikdy čakať, kde sa schová, kde ho prekvapí. Včera takisto pršalo a sedel niektorom, hádam v druhom alebo kde hovorím, toto nie. A toto isté stále. Takže vážení, poprosím ešte jeden aplauz a on to skúsi ešte raz, Johnny, takže nech sa páči. Johnny Bravo a ešte raz. Takže nech sa páči ešte raz jedna individuálna exibičná jazda na dvojkolesách. Johnny sa zlakol, že niečo je s motorom a pritom zabudol, že motor je vpredu a nie vzadu. Jasné, kľudne ho môžete pozbudzovať aplauzom, lebo ešte dnes uvidíte pár hodne. Sami vidíte, že sú dosť tesné podmienky. Verím tomu, že vám sa to bude robiť. Tiež dosť používané kaskadérske triky vo filmoch. Hlavne sami vidíte, že dokonalosť, maximálna presnosť. Mário mi tam naznačuje. Práve na mieste musia vedieť, ktoré číslo zaradiť ako ohľadom či miesta alebo terénu. Takže sa rozhodnú na poslednú chvíľu, že ktorá vec pôjde. Sami vidíte, že by sa tam kľudne zmestila nejaká plechovka piva alebo niečo. Tiež je to nejakých tých pár hodín cvičenia, hlavne to vylezenie a držanie stability. Nech sa páči, Marcel Klavec! Určite ešte jeden aplauz si zaslúži. Momentujeme prídu medzi jedného z 5 kaskadérov v Európe, ktorí dokážu na dvoch kolesách obrať tzv. 360 stupňový na jednom mieste, až mu to miesto dovolí. No napríklad to nevyšlo, bude si musieť nadbehnúť, aby sa vydresia. Bude nejaký ten aplauz. A keď už celé, tak to už schválne odberiem trošku muziky. Tak poďme na to. A keď sa mu podarí, zastane aj na mieste na dobrých pár sekúnd. Jak som spomínal, patrí medzi jedného z 5 v Európe, ktorí toto dokážu. Ja som začal osobne stretol len troch. Tak čo môže byť? Nepočujem! Pane Švede, pridalo nejaký švík od tých, poďme na to! Chystané, takže Jerry vám predved nejaký ten jumpový skok, že preskočil hlavo aj do brzdy. Jasné. Takže momentom príde ešte pred 6. Určite ešte jedna, dve testovacie jazdy, či už rozbehová alebo dobrzďovacia. Vidíte, pri filmovaní tam niektoré číslo alebo niektorá požiadavka požadujúca od kaskadéra vykonaniu nejakú kaskadérskú kosku spočíva aj v tom, že je skúšaná 100-krát prejde a potom raz vyskúšaná. Samozrejme, niektoré veci sa nedajú točiť viackrát na ostro a hlavne keď sú niektoré